Ahoj, zdravím vás, tady je další díl Tipcastu, pořadu pro největší komunitu sázkařů v Česku a na Slovensku a naše dnešní téma je start basketbalové Euroligy. Jinak připomínám, že nás kromě tady videa na YouTube najdete taky v audioverzi na Spotify a dalších podcastových aplikacích. Mým hostem Martin, který přijal ze slovenských Levic. Ahoj. Ahoj. My se známe trošku, to můžeme přiznat divákům, protože jsme spolu před pár lety točili vlastně na tvůj Instagram takové jako vlastně basketbalové první podcasty. Je to tak, že jo? Áno, vtedy som mal vlastne taký Instagramový profil AZ Basketball, ktorý teda teraz už nie je aktívny, ale áno, v podstate tam sme sa spoznali, sme tam riešili prioritne teda český, slovenský basketbal, ale teda aj Euroligu. Takže myslím, že je to příjemné nadvězání. Tak a mě by vlastně zajímalo, protože basketbalový fanoušek má jasno, buď sleduje NBA, nebo Euroligu, nebo teda svou domácí soutěž. Čím tě vlastně připoutala Euroliga, že se jí chceš věnovat a že tě tak baví a zajímá? Popravde áno, ako spomínaš, bude NBA alebo Euroliga, samozrejme domáce súťaže sú domáce súťaže, to asi sleduje každý, buď teda Slovák alebo Čech, ktorý fandí basketbalu. Ale teda popravde mňa veľmi NBA nezaujíma, respektíve samozrejme pozriem si nejaký zápas, áno, je to super, dobre je to promované, sú tam najlepší hráči na svete, ale teda mne tam trochu vadí, že sa tam jednak až tak nebráni. Potom aj atmosféra je tam možno taká, povedal by som, nie porovnateľná s Euroligou. Je jako teda taková sterilní občas. Ano, presne když teda pak nebudeme playoff, to se občas stává, jako, jo, to když se podíváš po halách jako je New York, Golden State a tak dále, tam to docela bzučí, ale rozumím. Ale keď si porovnáš napríklad, ja neviem, Partizan Belehrad, popravde, potom ďalej možno Olympiakos, alebo aj ďalšie týmy z Euroligy, ktoré jednak majú históriu a majú svojich lojálnych fanúšikov, či sa darí, či sa nedarí, čo je možno rozdiel proti NBA, keď tak jednoduchá Euroliga je za mňa jednotka. Dobře, a jaký styl basketu teda se ti vlastně líbí, když se koukáš na Euroligu? Jak by si definoval Euroligu pro někoho, kdo ji zná tak jako z rychlíku? Co, když se na ní zaměří a podívá, co tam najde, co tam objeví? Mne sa páči, že Euroliga, ako som už spomínal, sa viac bráni. Ja síce nie som veľký fanúšik možno stávok na under, ale bráni sa tam viac. Celkovo sa mi viac aj páči možno to, že v Eurolige nie sú vlastne útočné 3 sekundy, čo teda je rozdiel s NBA-kou a tým pádom vlastne aj to má dosť vplyv možno na body, ktoré padajú v zápasoch, ale teda, že sa viac bráni, možno, že tréneri majú takú, viac ich vážia hráči, trénerov. Jednak, keď taký Željko Obradovič by na teba nakričal, tak si myslím, že by si jednak dostal fén od neho poriadny. Ja bych podľa mňa 2 dny ako nemluvil a brečel niekde v koute. Áno, a kdežto, keď si porovnáš napríklad timeout, ja neviem, z NBA-ky, tak to je taká nejaká konverzácia, nejaký rozhovor, kde si vlastne niečo možno povedia medzi sebou tréner a hráč, takže toto, že teda aj tréneri oveľa viac rešpektovanejší, oveľa viac tí hráči podľa mňa tak súznia s klubom, že jednoducho bojujú za ten klub, kdežto podľa mňa v NBA sú niektorí takí, že žoldnieri. Čiže obranný basketbal, tréner má svoju vážnosť, fanúšikovia taktiež majú svoju vážnosť a celkovo aj tým, že Euroliga vlastne má 34 zápasov za vlastne základnú časť, takže každý zápas v podstate dávajú do toho tie týmy 100%. To je podle mě velmi důležité. Je to něco jiného než 82 zápasů základní části. Když jsi hovořil o atmosféře, doporučuji se třeba na YouTube podívat atmosféra zápas Partizan, Červená zvezda, Bělehrad a uvidíte svět, který jako z našich končin je něco úplně nepoznaného. Tak co podle tebe našim, ať už českým, slovenským týmům chybí k tomu, aby mohli v Eurolize být? Kromě asi peněz, nějakého hráčského zázemí, tak v čem to vlastně spočívá? Ty euroligové týmy jsou tak top. Ja vlastne aj na tento podcast idem kvázi z federálneho pohára, keďže teda v dobe natáčania nedávno bol federálny pohár v Leviciach a tam teda sa zúčastnili 2 najlepšie české a 2 najlepšie slovenské týmy, teda Levice, Komárno, Děčín a Opava. Opava opäť vyhrala, už 3. krát teda federálny pohár, áno, majú hat-trick. Vlastne ja som o tomto aj písal blog a keďže teda by to mali byť tie najlepšie české a slovenské týmy. Jednak podľa mňa, keďže je to federálny pohár, strašne málo ľudí tam bolo, čo mi samozrejme ako fanúšikovi bolo ľúto, ale teda za to organizátori nemôžu.
A teda ešte možno by som tam pridal ďalšie týmy ako napríklad Nymburk, samozrejme. Potom také stálice, čo sú Pardubice a podobne. A ich možno rozdiel oproti tým najlepším európskym týmom je teda hlavne v tom, že samozrejme financie, nebudeme si hovoriť a nebudeme si klamať. Týmy, keď zverejňovali euroligové svoje rozpočty, tak majú 20-30 miliónové rozpočty. Naše týmy majú, keď majú možno, neviem, 1/20, tak by som povedal veľa. Takže to je veľký rozdiel. Samozrejme možno aj tá marketingová prezentácia, ktorá, ale tam by som opäť možno nevinil tie kluby, jednoducho aj ten vzťah klub-fanúšik, jednoducho má to históriu viac, napríklad keď si porovnáme, ako si spomínal, Partizán, Crvenú zväzdu, po prípade španielské týmy, Barcelona, Real Madrid, ja neviem, tie grécke, že jednoducho už aj toto je veľký rozdiel vlastne, kde sa líšia tie kluby. A ešte samozrejme to meno klubu. Jednoducho určite do takého týmu, ako je napríklad Nymburk, alebo po prípade aj tie lepšie iné české, slovenské týmy, je ťažšie dostať nejakého, alebo proste, aby prišiel nejaký lepší hráč, lebo jednoducho, keď dostane možno aj ponuku z nejakého týmu, ktorý hrá lepšiu ligu, povedzme, že možno za rovnaké peniaze radšej pôjde do lepšieho klubu, lebo sa tam lepšie predá. A už tu je ďalší rozdiel. Jak vypadá tvůj tiket, když sázíš na Euroligu? Jdeš po vyšších kurzech, jdeš potom jako kole, že si zkusíš všechny zápasy, jak to máš? Ja popravde nie som fanúšik takých tých toaleťákov v odzovkách. Ja vždy tam dávam len jeden zápas. A teda väčšinou za vyššiu čiastku, čo teda, ak má aj niekto, kto teda sleduje tento podcast, sleduje teda na Tipsporte samozrejme, tak môže vidieť, že tam radšej dávam väčšie čiastky na analýzach. No a väčšinou teda dávam víťaza zápasu, čo je pre mňa taká asi najschodnejšia stávka. Ako som spomínal, nerád typujem body, pretože v Eurolige je to podľa mňa veľmi ťažké. Tam som mal možno taký overový tým Baskoniu, hej, že tam sa jedine tak možno dal hrať over pri zápasoch Baskonie, ale teda víťaza zápasu. Samozrejme, Euroliga je tiež dôležité si tam sledovať, že vlastne kto nebude hrať, čiže nejaké injury reporty. To sa najlepšie sleduje na Twitteri, tam sú nejakí tí insidery, ktorí jednoducho tesne pred zápasom zverejnia, kto hrá, kto nehrá. A ešte teda možno, čo sa týka tých mojich tiketov, tak občas aj na strelcov, ale to celkom málo, pretože opäť je to Euroliga, jednoducho strelcovi nevidú 2-3 akcie, možno stratí loptu, nedarí sa mu a nie je pre trénera taký problém ho možno benchnúť, že ho dá na lavičku, ako napríklad v NBA, kde napríklad taký Stephen Curry, ja neviem, je to hviezda, nedarí sa mu, aj tak bude hrať, takže opäť rozdiel. Minulý ročník vyhrál Real Madrid, samozřejmě my jsme na Final Four drželi palce Barceloně s Honzou Veselým a Tomášem Satoranským. Tak jak vidíš Real? Já jsem teď viděl na Okinavě za Cape Verde hrát Eddieho Tavarese, který je vlastně dovedl v pozici MVP k tomu titulu. Jak mají poskládaný tým? Je to pravda, že sice patří k tomu jako k té dlouhodobé špičce, ale možná v té sezóně úplně tak jako nevykazovali, že by prostě na tu Barcelonu měli. Načasovali dobře formu, jak je vnímáš? Ja by som pri Reále začal možno s trénerom. Chus Mateo, veľa ľudí ho veľmi kritizovalo a vlastne myslím, že aj Sergio Scariolo, ktorý teda teraz trénuje Španielov a aj Virtus Bologna, respektíve teda trénoval naposledy, tak povedal, že on je najlepšia dvojka, či najlepší asistent. A toto bola vlastne taká jeho prelomová sezóna, potom ako teda Pablo Laso mal tie problémy zdravotné. No a vlastne ukázal, že je schopný, že môže byť ten šikovný tréner, čiže ja som kvázi jeho fanúšikom, ale teraz vlastne k otázke, myslím si, že bude veľmi ťažké pre Real obhájiť titul. Jednak ostali tam vlastne celý základ, skoro všetci hráči zostali, plus teda ešte príde Facundo Campazzo, čo je podľa mňa výborný podpis, keďže už má skúsenosti z NBA, v Lani hral aj v Červenej hviezde Belehrad. Ale teda nevidím to na obhajobu titulu. Jednak to Final Four, za mňa ja som myslel, že Olympiakos ho ovládne a teda nebyť možno šťastia, možno tréner Barcogas sa povedzme, že zlakol príležitosti za Olympiakos, že tam by som možno vytkol na konci nejaké tie play calls, ktoré teda mali Olympiakos, tak by to nevyhral Real už ani teraz. Čiže za mňa sú tí favoriti niekde inde, o čom sa ešte teda môžeme pobaviť, typu Panathinaikos a podobne. A ešte možno len krátko k Barcelone. Barcelona skončila štvrtá, čo bol za mňa prepadák. Byl to obrovský neúspěch, odnesl trenér Jasikevičius.
Áno, a ani sa tomu nečudujem, lebo jednak akože ja osobne trénera Jasikevičiu sa nemám rád, lebo mi príde byť až príliš impulzívny. Jedna vec je možno taký Željko Obradovič, ktorý tiež vlastne nemá problém zakričať na svojich hráčov, len vždy aj mi prišlo, že pochválil. Keď niekto... A zároveň za nimi stojí, kdežto si myslím, že Jasikevičius je docela hází občas jako pod autobus, jak se říká. Áno, presne, že jednak sú tam vždy len tie mínusy, alebo body, proste vždy bol veľmi negatívny na timeoutoch. A to proste aj zrážalo ten tým a napríklad aj v zápase o 3. miesto s Monakom, myslím, že hrali, tak to bola katastrofa. To bolo bez duše a vlastne myslím, že aj tomu celkom zlomil stoličku, a respektíve teda aj Ves na trénerskej stoličke, že vlastne nič nedokázal v Eurolige kvázi v úvodzovkách, keďže ju nevyhral za Barcelonu. A v Barceloně zůstává pořád česká dvojice, Honza Veselý, Tomáš Satoranský. Sleduješ je hodně, sázíš na ně a máš ještě nějaký další oblíbený klub, třeba v té aktuální Eurolize? Samozrejme sledujem ako Honzu Veselého, tak aj Tomáša Satoranského. Myslím, že pre český basketbal a ako aj pre fanúšikov je len dobre, že sa vrátili do Euroligy, keďže, respektíve teda Tomáš Satoranský, samozrejme, keďže Barcelona je predsa len bližšie, dá sa ísť pozrieť osobne na ich zápasy a Tomáš Satoranský vlastne posledný rok už v NBA až tak príležitosti nemal. Samozrejme teda, ako som už spomínal, sledujem ich, páči sa mi možno ako spolu vychádzajú aj na ihrisku, teda jeden rozohrávač, ďalší pivot. Aj tie štatistiky mali jedny z najlepších, aj keď teda, čo som si pozeral, nemali double digits napríklad v skóre, ani jeden, ale Barcelona hrala taký tímový basketbal, čiže z tohto pohľadu myslím, že tam dobre zapadli, dobre si rozumejú a budúca sezóna ukáže, že možno aj nový tréner, ako sme vlastne teda už aj spomínali, že teda tréner Jasikevičius odišiel a teda samozrejme uvidíme aj, ako sa nové posíly ukážu. Keďže napríklad je tam Joel Parra, ktorý môže byť vlastne ako keby konkurencia Honzu Veselého, keďže prišiel z Juventusu, je to mladý hráč, je to Španiel, čo má veľký plus, takže uvidíme. Panathinaikos v podstatě obměnil kádr po neúspěšné sezóně, má určitě vysoké ambice. Co se týká dalších týmů, přichází Kemba Walker jakožto hráč s NBA zkušenostmi do bronzového Monaka zase, tak kdo tě nejvíc zajímá? Na koho seš zvědavý, na koho se podle mě bude jako vyplatí dávat pozor v té sezóně? Ešte predtým, ako ti odpoviem na otázku, zabudol som odpovedať na predošlú, na koho rád stávkujem. V podstate tam som spomínal Baskoniu, čo sa týka tých overov. To bol taký možno základ mojich typov. Vždy, keď ja neviem, v prvej štvrtine im nepadalo, tak som dal over, pretože jednak tréner Peňaroja je tréner, ktorý je overový tréner a jednak rozohrávač Marcus Havard, ktorý sa mi veľmi páči, hoci má len 178 cm. Tak on bol za mňa fenomenálny a udržali si ho, čo je skvelé. Čiže overy a ešte teda veľmi rád som dával aj na Anadolu Efes, hoci teda v tejto sezóne sa mi to až tak nevyplatilo, keďže ani nepostúpili do play-off. A teda samozrejme iba live stávky predzápasové sa veľmi neoplatili. No a čo sa teda týka tvojej otázky, Panathinaikos, áno, Monako, myslím, že ako som aj vlastne tak nejak možno si vnútorne analyzoval, že vlaňajšia sezóna bola možno najlepšia v histórii Euroligy, tak táto možno bude ešte lepšia, pretože Panathinaikos 12 nových hráčov, vlastne prezident klubu povedal Erginovi Atamanovi, novému trénerovi teda, že má možnosť si priviesť koho chce, že jednoducho nemá ako keby nejaký limit na rozpočet. Samozrejme teda nejaké limity tam sú, ale vieme, ako to asi bolo myslené. Čo sa týka Monaka, taktiež Kemba Walker, to bude, myslím si, že veľké what if, pretože má samozrejme... problémy s kolenem už. Áno, má veľké problémy s kolenom a teda vlastne NBA-ke bol hviezda jedného času Charlotte, potom aj Boston. Teraz uvidíme Mike James. Uvidíme, ako sa oni dvaja znesú, pretože vieme, že Mike James je veľmi komplikovaná povaha. Ale Monako za mňa veľký minus je to, že tá atmosféra jednoducho nie je taká, aká by mala byť. A aj v Kaunase sme mohli vidieť, kde bolo Final Four, že tam nikto nebol, oni tam nemali fanúšikov, že to je prostě, není to tradičný klub, hoci teda kvázi... To takový projekt vlastně se dá říct, než jako tradiční klub asi. Ještě mě zajímá jedna věc, co se týká vlastně klubů, tak Partizan Bělehrad loni byl vlastně kousíček od Final Four. Opustil ho dost hráčů, na druhou stranu prostě sledovat jejich basket a jejich zápasy bylo velice zábavné. Na co věříš Partizanu a kdo za tebe z takových těch jako outsiderů, underdogů by třeba mohl zajímavě kousat?
No, Partizan presne, ako spomínaš, odišli hráči, boli nejaké správy na Twitteri, že idú znižovať rozpočet, čo teda myslím, že už sa aj potvrdilo. Sice tam prišiel PJ Dozier z NBA-ky, myslím, že aj Frank Kaminsky, čo sú super posily, nebudeme si klamať, ale teda ja Partizan tento rok vidím tak, že buď sa tesne dostanú do play-off, alebo sa tam vôbec nedostanú. Nebudú podľa mňa vedieť, alebo schopní zopakovať vlaňajšiu sezónu. Jednak za to, že bol to taký boom, také halo, že teraz môžeme niečo dokázať, skvelé, proste bol tam ten hype, všetko možné, ale jednoducho, ako keby aj tí hráči, ktorým tam ostali, mám pocit, že sú už prečítaní, hoci teda tréner Obradovič je skvelý, ale ešte k Partizanu by som povedal to, že práve možno jeho by som, ja osobne, hoci možno to nie je populárny názor, vinil za to, že nepostúpili cez Real. Vtedy, keď 2-0 vyhrávali s Realom, áno, mali tam proste, nehral Panther, lebo mal vlastne... Tam hrála veľkú roli tá šarvátka, samozrejme. Áno, nehral, myslím, že Lesor, ten zápas, keď vlastne 2-0 vyhrávali a tam to podľa mňa bolo veľmi prekaľčované. Za mňa prehrali tú celú sériu tretím zápasom, keď mali vyhrať 3-0 doma. Áno. Díky. Ja vlastne ešte k tomu by som chcel povedať, čo sme sa bavili toho underdoga. Za mňa je to Bayern Mníchov, pretože príde tam Pablo Laso, ktorý je skúsený tréner, má toho už veľa za sebou, príde tam Bolmaro, ktorý vlastne je veľmi šikovný hráč, myslím, že naposledy hral aj v Tenerife. Potom teda ďalej tam majú ďalších šikovných hráčov, ako napríklad Sylvain Francisco z Peristeri, ktorého možno veľa ľudí nepozná. Veľmi šikovný hráč, Francúz, bol už aj v reprezentácii. Čiže za mňa tento tím bude mať čo ukázať. A budú tam mít mistry sveta? Áno, presne tak. Andrázov, fantastický hráč za mňa. Skvelý turnaj od nej. Nemci výborne zahrali. Andrázov, aj napríklad Nils Giffey, ktorý teda až tak príležitosti veľa nedostal, ale Andrázov za mňa v zápase s Američanmi bol najlepším hráčom. Vedel proste, kedy má vystreliť, kedy možno nahrať. Taktiež tam spravil nejaké, vlastne na neho boli útočné fauly, čiže za mňa skvělý tým se tam čertá. Tak a poslední věc, Vítek Krejčí, jakožto poslední český zástupce v NBA, tam pravděpodobně dohrál. Spekulovalo se o zájmu Červené zvezdy Bělehrad. Nakolik si myslíš, že by byl jako dobrý fit pro ten tým, jak moc atraktivní posila by to byla? Čo sa týka týchto správ, ja som ich tiež zachytil, vlastne jeden z mojich posledných blogov sa aj venoval tomu, že koho sledovať na Twitteri, respektíve kde zháňať informácie k zápasom. A tam som spomínal Luka Di Alessandra, ktorý je jeden podľa mňa z najlepších insiderov Euroligy. A ten tiež spomínal túto možnosť. Ale ja to úplne tak reálne nevidím. Jednak Červená zväzda je podľa mňa už tým, ktorý má uzavretú súpisku, keďže oni tam opäť podobne ako Panathinaikos donesli strašne veľa hráčov. Vlastne na výtkovú pozíciu už tam je napríklad aj Iago dos Santos, ktorý je veľmi šikovný Brazílčan, vie hrať jednotku, dvojku, po prípade občas aj trojku. A čo sa týka Vítka, ja by som ho osobne videl v Albe Berlin, pretože jednak tréner González preferuje mladých hráčov, veľa mladých hráčov sa tam veľmi dobre vlastne vychovalo. Či už to je napríklad Simone Fontecchio, ktorý sa dostal až do NBA-ky a teraz je ťahuňom Talianska. Ďalší mladý Talian Prosida, ktorý mal veľmi dobrú sezónu a teda myslím, že tam aj ostáva. A celkovo je to tým, od ktorého sa veľa neočakáva. Proste vždy, aj keď túto sezónu vyhrali zápas, tak väčšinou prekvapili. Čiže za mňa Vítek by bol v Albe Berlin ako dobrý fit. Ale za mě úplně ideální tip na závěr našeho tipcastu. Martine, já ti díky za postřehy a basketbalové vědomosti, které si tady s náma sdílel. Díky moc. Ďakujem. Vy samozřejmě můžete Martina taky sledovat, pak se od něj dočkáte blogu a samozřejmě jako zajímavých informací a postřehů. A u tipcastu se uvidíme zase za týden. Ahoj. Majte sa.